Prečo vy progresívci šikanujete a demonizujete každého jedného človeka, ktorý neodsúdil Rusko za vojnu na Ukrajine, ale nikto z vás neodsúdil Izrael za Irán, za Gazu? Ja si myslím, že vám vôbec nejde o mier. Vám vôbec nejde o dobro. Vám ide o záujmy jednej skupiny. A takto, ja si nemyslím, že je dobre vyjadrovať podporu žiadnemu vrahovi. Ale ja len vravím, že majme aspoň rovnaký meter. A keďže ten rovnaký meter nemáme, tak ja si myslím, že je dosť evidentné, kto to všetko riadi. Ja chápem, že pre vás je logické bojovať za záujmy tej skupiny, ktorá sa o vás stará. Čo je ale môj problém je, že oni vás ostatných dokázali oklamať, že tie ich záujmy by mali byť aj vaše záujmy. Oni vás dokázali oklamať, že tie ich záujmy je to, čo je morálne správne. To je to, z čoho sa vás snažím vyliečiť. Ja sa nesnažím vyliečiť progresívcov. Oni vedia, prečo robia to, čo robia. Ale veľa z vás uverilo, že to, čo hlásajú progresívci, ktorí to hlásajú s jasnou agendou, to sú tie správne morálne hodnoty.